Jona Podkyvánok, dobrý deň. Moje meno je Zoltán Kečer a pôsobím v realitnej kancelárii GH Real. Prečo som sa predstavil takto dvojazyčne? No preto, lebo pôsobím v takomto regióne. Som maklérom v Rimavskej Sobote, v Revúcej a v Rožňave. To je taký menší mikroregión na našom južnom Slovensku, ktorý doteraz nemal nejaké lepšie zastúpenie realitného makléra. Skúsenosti s realitami mám cca 4 až 5 ročné. Pôsobil som v jednej predošlej realitnej kancelárii a tie skúsenosti z tej realitnej kancelárii neboli až tak, povedal by som, na takej úrovni alebo na takej pozitívnej úrovni ako pod Recloudom. A keď to môžem tak porovnať, tak v predošlej realitnej kancelárii tá realitná kancelária neposkytuje klientom, povedal by som taký ten možno nadštandard, ako poskytuje Recloud. Recloud poskytuje taktiež